Ak ste nepochopili, prečo sa toto video volá Ďakujem Selassie, tak vám to vysvetlím. Selassie mi pomohol sa dostať k 1000 odberom, vysvetlím presne ako. Raz na streame, streamoval proste, keď som streamoval dokonca aj ja, povedal, že ten, kto chcete, lebo pozeral kanály, vieš, a povedal, že ty, čo chcete akože pozrieť kanál, tak dajte 5 eur a on to myslel zo srandy, a ja že. A ja som poslal 5 eur, tiež zo srandy. Mi zareagoval na kanál. Dobre, Minx.sk. SK. Aha, robíme RP server alebo Roblox. 12 divákov máš. Hodnotím vaše kanály. To som inak aj ja robil, chat. To som inak aj ja robil. To sú streamy. Ty iba streamuješ. No ukáž, ale to sú streamy. To neviem, jak mám ohodnotiť stream. Ukáž, jak to vyzerá. Prečo nejde zvuk z hry? To mňa zaujímalo. Kvalita streamu je v pohode, kvalita mikrofónu je v pohode. Nejde zvuk z hry, to je veľké minus. A ide, počkaj. A potichu. No ale tak ja mám čo hovoriť, že? So zvukom. Minx.sk akurát streamuje. Pozrite sa. Streamuje jak... Streamuje a kúka môj channel. Aha, pozri, napíšem jej tam. Super stream. Chat, ale... Chat. Ale nerobím to kvôli tomu, že mi poslala 5 eur. Ne, fakt, je to dobré. Je to dobré. Nech sa snaží. Choďte tam, chat. Choďte tam všetci. Koľko vás tu je? 1700, okamžite choďte tam. Minx.sk do YouTube si dajte. A choďte tam. A potom, jak si pozrel pár videí, povedal, že... koľko vás tu je? Povedal, že... Myslel si, že 1200 či koľko. A povedal, že okamžite choďte tam a dali ste mi odber, za čo vám veľmi ďakujem. Došlo mi na stream, mám doteraz pamätám 250 ľudí na šupu. Neuveríte, zostalo tam. Cez 50 ľudí tam zostalo. Čiže extrém, že nešli kúkať späť sláža, ale kúkali môj stream do... Proste dokonca, čo bol pre mňa. Na druhý deň som ja ako na karmu dostala ban. Ja neviem prečo, dostal som proste ban na YouTube, že nemôžem streamovať. Také varovania, ale že nemôžem streamovať týždeň. Ani točiť videá, ani postovať posty, ale ja som tej dosťahala 1000 odberov, takže ja som post ani nemohla dať do komunity. Ale proste, ja som vyskúšala a točiť video, možno to vyskúšam, lebo stream mi spustiť nešiel. A ja že vyskúšam natočiť video. Natočila som, vydala som video, išlo to. Tak som povedala, budem točiť videá, aj som natočila video, prečo vlastne nie sú streamy. Proste ako na karmu. Mi to proste hneď YouTube zakáže streamovať, keď konečne sa mi darí. Ale tí ľudia tam stále boli, pretože ja som proste stále mala v pláne, že budem točiť a streamovať 5M-ko. Proste furt som chcela 5M-ko. A keď som mala ten ban, som točila videa, ak musím počítač, pretože som chcela ľuďom pomôcť. Ale potom som vydala nejaké videjka, ktoré nemali úspech a zrazu som vydala 5M video, čo to je RP a to je. Zrazu to malo väčší úspech, áno. Potom som vydala video, ako zrobím zo strihy roleplayu, napríklad od Twilera, napríklad Evžen, keď akože hral RP, potom tam máme Slaža a to je a to som začala robiť a to ľudí bavilo. A keď som mal vždy spustený stream, tak na streamy došlo cez 60-50 ľudí a že pusti prosím ťa 5M. A mňa to fakt nebavilo, nebaví ma to 5M-ko teraz. Tí ľudia tu proste stále zostali, že čo mám pekne ďakujem, že ste ako nezrušili odber, ale skoro akože... No a tie ľudia tu proste už nezostali, pretože ich proste Minecraft ich nebaví. Baví ich iba 5M-ko. A to viem aj sama, pretože keď som vydal video z 5M-ka, keď mi umieral kanál, tak to dosiahlo väčší úspech, než keď mi natočím normálne video, čo dáva logiku. Takže asi tak. Čo mi príde také smutné, že vlastne ja sa snažím fakt tie videá točiť, fakt sa ich snažím pekne editovať. No bohužiaľ, ak to nie je 5M-ko, tak to úspech nemá. A nie sa fakt nechce ľudia... točiť 5M, proste sa mi nechce, nebavím o to teraz. Aj keď ďakujem Selassie mu, bohužiaľ, tí ľudia tu som nezostali, maximálne nechali odber a to je všetko a to je fakt všetko. A na záver tohto videa si dáme takú poučnú a takú múdru vetu, že nikdy sa nepozerajte na druhých, pretože ak vám niekto povie, ja mám 1000 odberov a mám 50 lajkov na videu, hehe, a ty máš 1000, ty máš 20, hehe, tak to tak vôbec nefunguje, jo. Ľudia, sú ľudia, ktorí majú ešte 2000 odberov, majú na videu 10 lajkov. A sú za to radi proste a točia videá stále, ale proste
Jak by som to vysiel, proste niekedy sa to nepodarilo. Tak ma tak nepozerajú videa iní, ale ja neviem, čo sme my sa národ, že musíme furt sa niekomu posmiať, vysmievať a rozprávať sa o tom, že ako je možné, že ty máš, ja neviem, 30, 20, alebo proste 15 lajkov na videu a ja mám 50. No, tak to tak proste je a čo je ti gratulujem, že máš toľko videní, lomenú lajkov na videu a mne to jedno. Ja si cením každý jeden komentár, čo mi napíšete na pod video a to je pre mňa viacej než to, keď mi niekto povie, nie, mám 50 lajkov, čiže máš 50 lajkov. Áno, je to pekný pocit, keď vidím, že za dobrú prácu proste chápeš aspoň, že takto mi pomôže ďalej. Keď vidím tie komentáre pekné, že píšete také pekné správy, tak ma to proste poteší a som z toho rada. Takže tak. OK, to by bolo všetko. Nezabudni hodiť like, odberať zvonček, sledovať si jeho kanál, omeňu sociálne siete, máte to v popise videa. Takže tak, ajde.